Zdravím vás, dámy. Máme tu pred sebou krásny nakupovací týždeň s podľa mňa s veľmi zaujímavou témou. Vaša téma znie topánky s veľkým T. Keď som zistila tému, tak som bola úplne prekvapená kvôli tomu, že ja som myslela, že téma sa sústredí skôr na oblečení. No ale my sme sa rozhodli dať vám takú trošku zápletku. Budete si žrebovať jednu z piatich kartičiek. Na kartičke bude napísané, okolo akej obuvy máte ten svoj outfit vyskladať. Verím tomu, že siahnete naozaj po výrazných topánkach. Nechceme vidieť žiadne základné, univerzálne, nudné typy. Takže siahajte naozaj po módnych výstrelkoch a veľmi sa tešíme na tú smršť, ktorá nás čaká v piatku. Finále. Super, wow. Páči sa vám téma? Ja sa veľmi teším. Ale som zvedavá, akú kartičku si vyťahnem. Topánka s veľkým T je niečo extravagantné. Tak pôjdem prvá. Ideš ty prvá, keďže ideš dneska. Zamiešajme si karty. Mám sa aj plúvnuť? Nie, radšej. Čo by si chcela vyťahnuť? Čo ťa z toho zaujalo? Čo by si chcela? Čo by som chcela vyťahnuť? Možno si to vyťahneš. Lodičky, sandále. Super. Bolo by som viacej šťastná, keby som vybrala čižmy. Čo máš? Čižmy. Wow. To je najlepšie. Teším sa, čo vymyslím. Mám čižmy, takže dúfam, že nájdem v tých obchodoch niečo fakt špeciálne a rozbalím to. Zostávajú baganže, tenisky. Ja netoším, čo je baganže. Baganže sú také riadne baganže. Aha. To som chcela ja inak, takže ano. To ti zavedím, ak to vyberieš. No, škoda, nevymeníme potom. OK, no ideme na to. Baganže. So slovom baganže som ešte nestretla, ale vďaka Bohu, že bolo napísané ešte šnurovacie topánky. S týmto už nejako pochopila som a poradím. Nemám u vás na výber. Prepač, mi zostane ti jedno. Mokasíny. Ale ty si rada, nie? Ja. Lebo ty si vravila, že nosíš rada balerínky. Áno. Mám doma mokasíny, ale čierne, nudné, žiadne mokasíny s veľkým M. Tenisky. Oh. No, zrovna ty moc nenosím. Oh. Tak budeš mať výzvu. To je pravda, no. A ty si hovorila, že nechceš športový štýl. Áno, presne tak. Kdybych mohla, tak bych si vybrala kartičku, sneky a vzala bych si lodičky.